już, daj. Martin Polak. Och! Nie. Joj. Puš. Krásne, Škoda. Na čo si poskočil? Joj! Yeah.
To čo bolo? Obíjať sa, žiť trošku! Super. Samo ukážte! Čakáte. Och. Nebola. A čo ste nevideli? A čistá ruka bola, aj ty si to musel vidieť tá. Slepý. A vo vašej šestnáctke. Máte slepý, ty čo? Máme na slep posledný. Máte kúpa! Je tá pohodce pod pláci cudího. To je normálne hába futbalu. No. Dajte im tri a hotovo. Jediné. Upažená bola, tak jaká neumyselná. Už keď ruku nepíska, tak neviem, čo má pískať. Ja si myslím, že to každý videl tú ruku. To bola taká viditeľná, že až. Och, škoda, nevadí. Dobre, Samko. Ešte, ešte. Už! Pozor! Matušovi! Pre Boha! Ešte! Čo? To si ani nemusel pískať do toho.
Zabehujte! Spadol na ruku. Bežte mu! Dobre. Druhá strana. Škoda, že neprešla. Pozor, Maťo.
Pozor, pozor, pozor. Škoda. Ešte. Ešte, ešte! Ešte!
chvala Bohu. Joj! Ach! Ale bol by gol. No, a zahranila aj kolena. Bruno, koleno? Čo? Píšala. Dobre, dobre. Počkaj,
kúrnik, nemohlo byť. Yes. Nesmie. Ešte! Thank you.
Ešte! Jaj! To snad nie toto. Out of stuff out. Na bráno!